Je táto naša hostka zhruba vo vekovej hladine mňa a kamarátov? Kamaráta medzi vami. Kamaráta. Taká skladba, kamaráta medzi... Kamaráta, Mariana. Tvoj ročník to nie, ale je... zhruba, no tak ja? To ti poviem. No, no. Je to dáma, čiže nejako kulantne to, Vlado, tak, sa snažíme urobiť. Nie je to váš ročník. Aha. Aha, tak najbližšie poč. By mohla mať k Marianovi, ale aj Marian je ešte trošku vzdialený. Čiže je mladší ako Marian. Áno. Áno. To znamená, že ju v zásade tak Zuzka, ako... Zuzka, tu bola Smatanová? Generačne netriafame. Počkaj, daj mi čas. Mhm. Teraz sa je pýta, koľko máš rokov? Hej. Čo sa tu deje? Moja. Gentleman. Ke. No... Čiže čo teraz? Mám, čo sa robí? Ste tam oni ešte, Vládko? Počuaj, oni odišli. Toto všetko ja viem. Keby nás tu nechali sedieť, to je 20 minút. Že... Aby sme hádali vždy. Nič. Do ticha. Mám dať inú otázku? Ja som ma tu predtým nepočul. Aha, dobre. Ale, lebo, Vlado, my si tu musíme niečo kresliť. Máme písať. Si nájsť iný program? Nie. Dobre, tak ja sa opýtam... Naša speváčka... Mladšia od vás. Mladšia od nás. Vystupuje pod svojím menom, alebo nie? Nie. Nevystupuje pod svojím menom? Neučinkuje pod svojím menom? Nie. V takej skrátenej verzii, ale... Môže to byť Sima Marcelsová? Ona je Margošinová. Šoko, je to skrátená verzia jej mena, ale nie je to celé meno. Tak je to Sima alebo Tina. Takže poď ďalej. Môže to byť aj Tina. Aha, idem ďalej, dobre. Tina u nás nebola. Dobre, je to štvorpísmenové meno? Áno. Skúsim, začína na T. Zvolil si si dobre. A pokračuje písmenom I. Počúvaj, no a priezvisko vieš? Aké ty vole, tretie? Vedel som kedysi. Priezvisko. Cez N-ko sa vieme dostať až Gáčku. A daj to dokopy. Ja sa na ňu veľmi teším. Tina, som rád, ahoj. Že je tu. Aj my sme sa na ňu tešili. Všetci. No toto. Čau. Tina. Ja neviem tvoje priezvisko. Ono sa stále mení, vieš. Tak. Okay. Tina, ty si v inkognite prvýkrát. Áno. Áno. Teraz ale skivni. V televízii, aj, ty už toho si... Toho bolo veľa. Keď ste sa pýtali, že či je herečka, a ty si to študovala preč? Ja dokonca. My sme spolužiaci. To sme spolužiaci. Ale nemohol som povedať herečka, napriek tomu, že si si aj zahrala, lebo teba ľudia poznajú ako áno. Speváčku. Ako nebolo by speváčku. Fér voči hercom povedať, že som herečka. Napriek tomu no, si to študovala. A ty si pôsobila aj v televízii Joj, ja si to pamätám ešte, keď si hudobný program uvádzala. Áno, Top Ten Joj, 2004. To bola taká hitparádka, ale to je toď len, čo by kameňom dohodil trošku dozadu. A čo teraz nové? Máš, lebo samozrejme na to sa vždy pýtame a to nás vždy zaujíma. Vlasy. To som si všimla. To som si všimla. Mám nové vlasy, lebo som ich nestihla dať dole, kým som sa išla. Ale vieš čo, to tak... To sa aj dáva dolu sem tam. A občas, hej. Keď prídem znova, zase to vedím. Snažím sa teraz venovať viac hudbe, ale nejde to úplne, ako by som si predstavovala. Lebo? Pretože mám toho aj na iných frontoch viac a teraz je to takou mojou prioritou vzdelávanie detí. A pracujeme na ďalšom školskom projekte, takže to mi zabera veľa času, ale chcela by som vydať album určite. Chcel som vymenovať všetko to, čo ty ovládaš, že herečka, moderátorka, speváčka, aj si robíš nejaké texty, ale to vzdelávanie detí, to by som tam nedal, lebo toto je pre mňa novinka. Tak? Prosím ťa. Ja mám už štvrtý rok takú malú školu. Uh-huh. Ja som totiž čo nevedela, kam dám svoje deti, tak som im otvorila školu. A funguje to veľmi dobre, máme veľký záujem, takže budeme musieť to zväčšovať, rozširovať. A... Spievajú tie deti tam? Hrajú? Aj spievajú. Každý robí to, čo vie. To, čo mu ide najlepšie. Keď hovoríš, že by si chcela vydať album, mala by si ten istý žáner, alebo máš chuť zabrdnúť aj do niekoho iného? Vieš čo, ja mám aký žáner? Dobrá otázka. Taký R&B? Lebo ja no aj. Ja som aj so pop, R&B, aj, áno, aj reggae robím. No aj... veď, to znamená, no. Očakávame niečo takéto. S Tomášom a Štalírom si urobila áno. Krásny duet, závidel som mu to inak. Je, ďakujem. No, lebo to sa mi to páčilo. To bol čí nápad? Vanda Hricová. Vždy, keď mi zazvoní telefón a je tam napísané Vanda Hricová, viem, že ide o nejaký brutálny úlet.
A vieš, že sa to podarí. Tak, a viem, že toto bude veľké. Takže ona vlastne do veľkých projektov vždy oslovovala, tak som vedela, že zase pôjde nejakú halus, ale až takúto. Výsledok bol naozaj dobrý. Ako sa ti s ním spolupracovalo? Tomáš je úžasný. To? Ale či mu to išlo aj spevácky? No veď posúď sám. Podľa mňa by mal spievať oveľa viac, ale on je veľmi, veľmi skromný. Takže treba ho viac hecovať, ale neviem, že či do toho pôjde. Ak by si nahrávala nové veci, budú tam aj duety? Pozveš niekoho iného? Alebo sama? Áno, nepoviem, nepýtaj sa. Vážne? A to ale už hlavne... poviem, že nepoviem. OK, dobrá, ale iba mi povieš, či už v hlave máš takú predstavu, že... Ale nejakú, hej, ja by som napríklad chcela Čekyho, aby mi napísali jednu pesničku. Love you. A zrazu už povieš, keď tu som. Ale veď to je nové, to aj ale pre neho. Ale rodina. Týka 20 rokov chcem, že by mi napísal pesničku. Ja zhruba tiež tak. Ja chcem týždeň, aby mi odpísal na SMS-ku. Díky, Tina. A počuješ, je to muž činu, je veľmi akčný. Hovoríte o tom duete, to je typická otázka zo školskej jedálne. Máš talír? A on ho mal. A on ho mal. Tak mu treba. Tak, tak. Prosím ťa, ten album, ktorý by si chcel robiť, na ten sa budeme tešiť kedy, lebo ak toto ty povieš, ktorá, že naozaj sem tam vydá nejakú pesničku a zrazu vysloví, že album, vieš, koľký spozorne? Veď práve preto to nemôžem povedať, lebo ja mám z toho stres, že to poviem a potom musím to dodržať. Takže ja, takto, necháme že... to tak otvorené. Ja, už som sa zlakol, že máš stres z toho, že by si išla pred mikrofón. Nie, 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 že by si... ja by som veľmi chcela, aby to bolo tento rok, ale ja chcem a potom veci sa dejú. Takže neviem, čas ukáže. Ale ty si taký ten človek, ktorý je nabudený, vždy ide dopredu, vždy veľmi optimisticky. Pochodom, ten optimizmus ti veľmi pomáha v živote, viem o tom. A želáme ti, aby ťa neopúšťal, aby ťa doviedol až tým tvojim vysnívaným. Ja som sa už na neho vydala, za ten optimizmus. Nerozvádzaj sa. To je môj nový manžel. Nechaj si ho. Nechaj si ho. Je to dobrý chlap. Tina, náš tajný host. Hej, ďakujem. Vždy to tak býva, že sa na celé vysielanie tešíme. Nielen na tajné hoste, samozrejme, z vašej priazne máme vždy obrovskú radosť. Budeme tu aj o týždeň. Nech je to pozvánka. Krásny večer. Ale aj diváčky sú dnes mimoriadne vydarené. Áno. Pozri si, južné stráne. Ste jak vinič. Ja nič vinič. Ja nič vinič, presne. Len nepovedz, že neskorý zber more, bo... Majte sa. Dovidenia. Majte sa. Dovidenia, ďakujeme. A opatrne. Snažím sa. S tými chlapmi, myslím. Hej, a kroťte sa. Milujte sa a kroťte sa. Chlapci, vráťte tie fixky, buďte dobrí chlapci. Tu je ešte. Prosím, vráťte pánu Fakirovi kruhy. Ja som ešte dal také, že sem prilož ústa pre takých debilov.